challenge bude o tom, kto hodí viac. Ešte dva guličky. Kto hodí viac. Ja hodím viac. A Maťko menej. Tak mu dávam post. Môžeme ísť? It's the kind of beat that go. Takže ako sa teraz som dal, aby som nebol s medveďom, takže Matko, ale to nechal. Let's go, môžem za ten drog. Čekaj, nevidno to. Ale poriadne. A ukáž teraz toho medveďa. A 5, 10, no, dávam si trest, dávam. Ako ďalší trest bude? Aby sa Maťko udrel túto tu. A ty dáš botázkou? V pohľade. Poriadne. Dobre. A teraz je to trošku. A 3 soutíka. 3 máš. O, jo, takže musíš papať tento papier. Neviem, ako to na papier. Takže ako Maťko nikdy nevyhral, ja som vyhral vždy, takže ideme posledné kolo. 5 7 poprvý vyhral! Takže A ty dáš botázku? ja mám sa vedieť po hlave, aj keď to už to bolo, nedal som to tak. Ja som všetko na to. Takže lúčime sa s vami. Lúčime sa s vami. S vami Martin, Jošua, Makula a Marcel. Lúčime sa s vami a nezabudnite dať like, subscribe. Ale vidíte cicky.